Priatelia, bratia a sestry z Koinonie Ján Krstiteľ, chcem sa vám prihovoriť v tento deň. Je sobotné ráno. Za mnou je kríž, na ktorý môžeme spolu hľadieť. Kríž, ktorý je pekný. Sú na ňom kvety, je na ňom plachta, tá plachta nám pripomína Krista a slovo. Na tej plachte sme včera mali napísané citáty zo Starého zákona, ktoré ukazovali na Mesiáša, na Pána, ktorý v svojom čase má prísť so spásou a so záchranou. Je veľa takého mocného a symbolického v súvislosti s týmto krížom. Kríž Veľkého piatku často vedie k tomu, že sa ľudia vedia ponoriť do seba a ísť smerom dovnútra. Objavovať tam možno neobjavené, alebo dotýkať sa niečoho, čo bolo v minulosti a čoho sa často dotýkame. Myslím si, že to nie je celkom dobré. Nás v komunite Boh volá k tomu, aby sme zvolili iný smer. Taký smer, ktorý myslím si, že je autenticky Kristov. A to je smer zvnútra von. Aj preto je tento kríž taký pekný a je bez korpusu. Je takým volaním, aby sme išli aj my zvnútra von. Tak ako Ježiš, aj on v tom dávaní išiel k druhému a išiel ku mne. Išiel ako keby k ľudstvu a dal to maximum, čo vedel dať. Vydal seba samého. Tým ma Ježiš volá k tomu, aby sme ako Ján Krstiteľ boli mocní v tom vychádzaní k druhým. To znamená v službe evanjelia a pri evangelizácii. Nehľadieť tak možno na seba, na tie svoje obmedzenosti, na to, čo mám vo vnútri, čo ma možno ešte brzdí. Nehľadieť tak na seba, že ešte potrebujem niečo urobiť, nejaké to uzdravenie ešte, aby som bol zrelší a tak mohol ísť. Nie. Mať taký štart v sebe, že byť Ježišovým a byť Jánom Krstiteľom znamená ísť. Ísť k druhým a ponúknuť im nádej a v radostnej zvesti naozaj šancu, budúcnosť, lásku, úspech, prosperitu. A to, že sme tiež koinoniou a komunitou priateľov, aj to je tiež to, čo Ježiš urobil. Urobil, keď išiel na kríž. Volá nás k tomu, aby sme aj my išli k sebe, aby sme nepočítali v tom dávaní, že ja už toľko a teraz je rad na druhom. Ježiš nepočítal, ale išiel a dával, dal sa a v tom je nám takým vzorom a učiteľom. Aj my vychádzajme, máme priateľa. Ten, ktorý je v komunite, môj brat, sestra, je môj priateľ. A jemu chcem prejaviť lásku, jemu chcem dať. Lebo Boh dáva. Keď mi dáva požehnanie, chcem zdieľať požehnanie aj s inými. Prajem vám požehnanú, naozaj požehnanú Veľkú noc, plnú radosti a novej nádeje.